koncentračnom tábore Osvienčím sa odohrala jedna z mnohých tragédií Európanov. 2. august je Medzinárodným dňom spomienky na holokaust Rómov. V európskych štátoch si práve v tento deň pripomínajú, že Rómovia ako etnická skupina boli v čase druhej svetovej vojny vystavení deportáciám a likvidácii. Obetí z radov Rómov počas druhej svetovej vojny bolo niekoľko desiatok tisíc. Na 2. augustový deň pripadá aj výročie likvidácie cigánskeho koncentračného tábora Osvienčím-Brezinka. Každý rok sa začiatkom augusta na mieste cigánskeho tábora konajú pietné spomienkové stretnutia, a to hlavne z iniciatívy poľských Rómov a medzinárodných rómskych organizácií. Na Slovensku sa pamätný deň rómskeho holokaustu pripomína od roku 2005, kedy bol v pietnej sieni pamätníka Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici odhalený prvý zo série pamätníkov Ma Bisteren. Nezabudnite.